Videoškolenie nie je obyčajným videom, ale interaktívnou prezentáciou s odborným komentárom. Zo zoznamu na pravej strane je možné otvoriť ktorýkoľvek zo 118 slajdov bez ohľadu na poradie. Vybranú časť je možné prehrať aj niekoľkokrát za sebou, alebo prehrávanie pozastaviť. Pomenovanie slajdov zodpovedá ich obsahu. V porovnaní s obyčajným videom jednoducho a prehľadne nájdete problematiku, ktorá vás zaujíma. Ak želanú problematiku nemôžete nájsť v názvoch, pomôže vyhľadávanie. Stačí zadať niekoľko kľúčových slov a po otvorení sa zobrazia slajdy s vyhľadávanou problematikou. Kliknutím na názov sa presuniete na konkrétny slajd, prípadne sa spustí priamo prehrávanie.